som na ženy, nie som ženatý a teraz s nikým nechodím. Veď sa má takto. Som rád sám. Po rokoch samoty objavil ženu svojich snov. Pozývam vás na večeru. No ona sa chystá vydať za iného. Ja ju tiež milujem. Daj mi tú bradu. Presvedčte sa o tom, že na lásku nikdy nie je neskoro. Neboj sa. Zostanem s tebou. S romantickou komédiou Muži robia, čo môžu. V pondelok večer v Európskom kine na jednotke.